sobotu 29. marca sa uskutočnilo druhé kolo voľby prezidenta Slovenskej republiky. Oprávnení občania rozhodli o tom, že novou hlavou štátu na nasledujúce 5-ročné volebné obdobie bude Andrej Kiska. Na základe oficiálnych výsledkov štatistického úradu v druhom kole získal 1 307 065 hlasov, čo je 59,38%. Jeho protikandidáta Roberta Fica volilo 893 841 oprávnených občanov, čo predstavuje 40,61%. Celková volebná účasť dosiahla 50,48%. V Holíči bola volebná účasť 48,86%. Celkového počtu 9138 oprávnených voličov využilo právo hlasovať 4518 občanov, ktorým boli vydané hlasovacie obálky. Z nich bolo odovzdaných 4465 platných hlasov. Andrej Kiska získal podporu 65,46% holíčanov, ktorým odovzdali spolu 2923 hlasov. Robertovi Ficovi prejavilo dôveru 34,5% voličov, čo predstavuje zisk 1542 hlasov. Podľa vyjadrenia polície druhé kolo voľby prebehlo v Holíči pokojne a zaobišlo sa bez incidentov či neprístojností. Andrej Kiska sa ujme funkcie prezidenta republiky zložením sľubu v rámci slávnostnej inaugurácie 15. júna. V prezidentskom kresle vystrieda súčasnú hlavu štátu Ivana Gašparoviča, ktorému sa skončí funkčné obdobie.